Ján Calvin bol popri Martinovi Lutherovi najdôležitejším reformátorom kresťanstva. Bol bojovníkom proti absolútnej vláde katolíckej církvy nad myšlienkami ľudí. Jeho služba na radikálnym videním Božej zvrchovanosti a moci výrazne poznačila celé generácie kresťanov. Urobil nemalo chýb a kontroverzných rozhodnutí, Disponoval však mnohými kvalitami, ktoré mu právom prisudili výnimočné postavenie v kresťanských dejinách. A práve Janovi Kalvinovi sa budeme venovať v dnešnej 20 minútovke. Vitajte. Po týždni sa opäť vidíme a je ja mi veľkým potešením, že práve s Janom Kalvin, o Janovi Kalvinovi sa budem rozprávať s mojím dnešným hostom, s pastorom Danielom Šobrom. Daniel, ahoj. Ahoj, ďakujem, že ste ma pozvali vyštudovaný teológ, pastor, takže myslím si, že o tejto téme opäť niečo budeš vedieť a máš ju troška naštudovanú. Samozrejme, ja som veľkým, nech sa povedať, že obdivovateľom, ale milovníkom toho obdobia reformácie, kedy Boh začal masívnym spôsobom jednať so stredovekou cirkvou, ktorá bola plná temnoty, okultizmu, rôznych pohanských vplyvov a obrovskej morálnej skazenosti a začal povolávať ľudí, ktorí, skrze ktorých začal církev meniť. A nedávno sme sa rozprávali o Martinovi Lutherovi a jeho súčasníkom bol aj Jan Kalvín. Človek úplne iný ako Luther. Luther bol taký, taký bodrý, príjemný človek. Kalvin bol intelektuál, bol možno taký trochu, dneska by sme ho nazvali, skostnatený, ale zároveň to bol človek fantastického intelektu, ktorý dokázal bravúrne formulovať teologické myšlienky a ktorého si Boh použil na vybudovanie niečoho veľkého, niečoho veľmi vplyvného, niečoho, čo, ako už si povedal, nebolo bez kontroverzie a možno aj to dneska spomenieme, ale bol to človek, ktorý je nesmierne zaujímavý a pre mňa v mnohom príkladom. Áno, už si to povedal, že my sme spolu otvorili takú sériu v exkluzívne 20 minútov, kde sa venujeme tým osobnostiam, ktoré zmenili kresťanstvo. A reláciu Martina Lutera sme už mali, diváci si môžu pozrieť z našho záznamu. Porovnanie Martina Lutera a Jana Kalvina. Martin Luther bol aj teológ, aj politík. Snažil sa veci riešiť spôsobom, aby, aby prešli, aby fungovali. Snažil sa získať na svoju stranu šlachtu a dosiahol takto úspech reformácie. Calvin bol teológ. Bol veľmi prísný v tom uplatňovaní toho, čomu veril. Nebol veľmi diplomát, ale zároveň svojou vierou a svojim nadšením dokázal strhnúť obrovské množstvo ľudí, oni mali aj drobné teologické nezhody, ale v podstate dá sa povedať, že na počiatku Luther veľmi ovplyvnil Kalvína a Kalvín tú kresťanskú teológiu, systematickú teológiu, dá sa povedať, že dotiahol k dokonalosti predovšetkým svojim dielom institúcia kresťanskej viery alebo kresťanského náboženstva, ale k tomu hmm. sa možno dostaneme, k tomu jeho príbehu, ako to vlastne bolo. Mohli sa stretnúť Martin Luther a Kalvín, alebo stretli sa? Samozrejme, že sa mohli stretnúť, aj sa stretli, aj spolu v niečom nesúhlasili a samozrejme vplývali jeden na druhého, evidovali jeden druhého. Boli to súčasníci, Luther bol trochu starší, Luther odštartoval reformáciu, Calvin sa obrátil vtedy, keď už reformácia bola rozbehnutá, ale, ale myslím si, že sa, že sa rešpektovali a že sú ukážkou toho, že človek nie je dokonalý. Ani teologicky dokonalí, a že aj ľudia, ktorí na niečo môžu mať trochu iný názor, sa, sa rešpektujú. A Kalvínska a luterská Reformácia nikdy spolu nejakým spôsobom nebojovali. Proste každý mal svoj okruh vplyvu a Kalvin bol v niečom lepší. Luther potreboval svojho Filipa Melanchtona, aby veci zosystematizoval. Kalvín uh, to vedel urobiť sám. Uh -huh. Ešte keď sme pri tom porovnaní v úvode um, Lutera a Kalvina, tak uh, luteráni majú svoje náboženstvo, ktoré pomenovali po ňom, alebo ani nie že náboženstvo. Sú luteráni a sú Kalvinisti. Ja by som nepovedal, že to je náboženstvo, sú to jednoducho teologické smery, na základe ktorých vznikli církvy, evangelická církev. Augsburského vyznania je Luterská církev a Reformovaná církev, alebo církev Helvétskeho vyznania je teda Kalvinská církev. Sú tam drobné rozdiely v teológii, ale neviem, či v takomto formáte teda relácie je možné sa tomuto venovať mm. dopodrobna. Určite nie. Ideme na Jana Kalvina. Povedzme si ešte najprv, aká bola doba. Č ako bolo vnímané kresťanstvo? V akej dobe žil? No, doba bola veľmi burlivá. Bola to doba reformácie, doba, kedy to tradičné stredoveké kresťanstvo v podstate dosiahovalo vrcholu svojho úpadku čo sme možno trochu preberali v tej relácii o Lutherovi. A v tejto burlivej dobe sa narodil Kalvín, pochádzal z pomerne dobre situovanej rodiny, bol neuveriteľne nadaným človekom a študentom, dostalo sa mu skvelého vzdelania, študoval jednak teológiu, potom právo. A samozrejme počas svojich štúdií sa stretol aj s reformáciou, aj s tým, že teda reformované kresťanstvo bolo vo Francúzsku, skade pochádzal teda veľmi kruto a tvrdo a a keď zažil nejaké svoje osobné obrátenie, tak ušiel z Francúzska do dnešného Švajčiarska, do mesta Bazilej, Neskôr je spájaný s Ženevou, ale bolo to práve v Bazileji, kde sa začal nejako teologicky formovať. Stretol sa s reformátormi, stretol sa s Erasmom Rotterdamským, s ľuďmi od Lutera, stretol sa s Filipom Melanchtonom a začal písať a napísal to svoje fantastické dielo, ktoré nielenže bolo systematizovaním kresťanského účenia, teda systematickou teológiou, ale bolo aj takou apologetikou a adresoval ho francúzskému královi, ktorého chcel presvedčiť, aby prestal prenasledovať protestantov a naopak, aby sa ich zastal a toto, toto jeho dielo sa volá Inštitúcia kresťanského náboženstva čiže pať, že ústava, ústava kresťanského náboženstva a je to teda vynikajúce čítanie aj, aj v dnešnom čase. A vidíme tam Kalvinovú brilantnú myseľ, na ňom skutočne bolo učiteľské pomazanie, keď to povieme tým, tým našim jazykom, dokázal veci skvele vysvetliť, poznal dokonale Bibliu, čítal ju v pôvodných jazykoch. Kalvin napríklad, keď vyučoval a keď kázal, vôbec nepoužíval preklady. On otvoril grecku novú zmluvu a, a čítal ju a rovno ju prekladal teda do zrozumiteľného jazyka a na základe toho kázal, na základe toho vyučoval. To znamená, že bol to niekto, kto mal, kto mal obrovské nadanie a začal písať a stal sa slávnym. A tá jeho kariéra reformátora sa začala veľmi zvláštnym spôsobom, lebo on cestoval a počas toho cestovania sa dostal aj do Ženevy. A v Ženeve samozrejme už prebiehala reformácia. Ženeva je mesto vo Švajčarsku, je frankofónne, to znamená, hovorí sa tam po francúzsky a už tam prebiehala reformácia, vrelo to tam, ľudia sa, ľudia sa obracali ku Kristovi, mníšky opúšťali kláštory, kňazi sa ženili a tie francúzske mesta boli spravované demokraticky, volenou mestskou radou. A vtedy bol v Ženeve jeden kazateľ, volal sa Guillaume Farel, a on sa dopočul, že Kalvín navštíví Ženevu, že bude cestovať do Ženevy. A on vedel, že v Ženeve je treba veľa pracovať, aby to mesto bolo zbudované teda v tej, v tej novonabudnutej reformovanej viere a začal na Kalvina naliehať a Kalvin sa rozhodol, že teda v Ženeve ostane a sám píše, že iba preto, že ten, tento farel, tento kazatel uh, ho doslova preklial. On mu povedal, ak ty neostaneš v Ženeve, v Ženeve a nebudeš sa venovať tejto obci, nebudeš vyučovať Božie slovo, nebudeš kázať, tak budeš prekliatý, bude prekliatý tvoj život, tvoja práca, lebo ty nemôžeš byť iba akademikom, iba niekým, kto píše teda teologické spisy, lebo to robíš, to robíš zo sebeckých dôvodov, to len robíš to, čo ťa baví, ale treba pracovať, treba pracovať na Božom diele. To znamená, že Farel bol takýmto spôsobom teda prakticky orientovaný a doslova ho prinútil zostať v Ženeve. Bolo to, tuším, v roku 1536, kedy tam prišiel a začal teda spolu s Farelom kázať, slúžiť a bol tak veľmi radikálny, tak veľmi volal potom, aby sa, aby sa ostránili všetky modly z kostolov, aby, aby ľudia následovali pána, aby účasť na bohoslužbe bola povinná pre každého občana mesta. Tak veľmi radikálny bol, že po pár rokoch, tuším, že to neboli ani tri roky, tak Ž, že Ženevská mestská rada vyhnala tak Kalvína, a ako aj Farela, poslali ich preč z, z Ženevy. Kalvín sa presťahoval do Štrásburgu, to je ďalšie frankofoné mesto. V podstate na, na, po, pomedzi toho nemeckého vplyvu a francúzského vplyvu a tam v Štrásburgu e, tam sa oženil. E, veľmi sa zalúbil do jednej, do jednej vdovy, e, ktorú si zobral. Veľmi ju mal rád. A nejakú dobu tam čakal a neviem, koľko to bolo rokov presne, ale za nejaký čas prišiel z ženevy list, že ho veľmi prosia, aby sa vrátil že, že, to prehodnotili a že skutočne potrebujú takého človeka. Vtedy katolíci viedli takú masívnu kampaň v Ženeve a jeden, jeden kardinál katolický napísal taký teologický list ženevčanom, kde ich volá k pokání, k návratu do katolíckej cirkvi a tak ďalej. A, a, ženeučania poprosili teda Kalvina, aby napísal odpoveď na tento list. A on sa vrátil a začala reforma, začala masívna reforma celého mesta a v podstate on ustanovil takú úplně novou strukturu v tom meste. Takže bola to církevná štruktúra na základe Božého slova. Takže v meste boli pastory. Pastory boli ľudia, ktorí boli poverení kázaním Božého slova, vyučovaním a organizovaním bohoslužeb, alebo skôr kázaním. Potom tu boli učitelia, ktorí mali na starosti vzdelávanie a vyučovali ľud Božiemu Slovu. Kalvin tam založil školu, ktorá sa stala Takou, takou, známou biblickou školou, že ľudia z celej Európy chodili do Ženevy študovať teológiu a tam, tam boli teda učitelia, to bol taký ďalší stav v tej Kalvinovej Ženeve. Že Tí, sa venovali teda tomu vyučovaniu teológie veľmi hĺbky, systematicky. A bol to celý systém školstva od, od malých detí až po, po, dospelých. Je zaujímavé, že to bola práve Ženeva, kde, kde prvýkrát vlastne bola ustanovená povinná školská dochádzka že ľudia museli chodiť do školy a vzdelávať sa, lebo Calvin to videl ako dôležité. Potom tam bolo 12 presbyterov, ktorí spoločne s pastormi tvorili tzv. konzistorium, ktoré viedlo celé mesto a rozhodovalo o veciach. A potom tam boli diakoni, to boli, to boli ľudia, ktorí sa venovali sociálnej práci a charite a bolo to veľmi potreba, lebo vtedy do Ženevy prichádzalo obrovské množstvo utečencov z celej Európy, prenasledovaných protestantov, ktorí tam nachádzali domov a samozrejme boli to chudobní ľudia bez prostriedkov, takže Ženevčania sa o nich starali a tomuto sa venovali práve diakoni. A bol tam postavený celý systém a podľa môjho názoru Calvin urobil chybu lebo on spojil kresťanstvo a církev so štátom. Že v podstate on ustanovil kresťanské štátne zriadenie, ale také, také veľmi prísne, ako som povedal, boli povinné bohoslužby. Hej, no napríklad každý musel chodiť do bohoslužby. Teraz vzniklo čosi, čo si na spôsob tej náboženskej policie, ako ju poznáme z nejakých takých ortodoxných alebo fundamentalistických islamských krajín, kde náboženská policia proste sledovala, či je dodržiavaná morálka, boli zakázané také veci ako prostitúcia a bolo zakázané tancovať, dokonca, dokonca v kalvinských kosteloch sa nesmelo hrať na hudobné nástroje, tam sa iba spievalo že hudba ako taká bola zakázaná, iba spievať sa mohlo. A bolo to, bolo to veľmi, veľmi prísne. No a táto totalita v podstate dobre motivovaná, ale vedla aj k mnohým negatívnym dôsledkom. Ten systém takého špiclovania, donášania. Tá tajná policia napríklad robila to, že po večeroch chodili O meste a počúvali za oknami, za dverami, či sa manželia hádajú alebo nehádajú. A či sa modlia. Či sa modlia alebo nemodlia. A nebolo to veľmi dobré. Bolo to dobre myslené, ale v podstate dotiahnuté do extrému, to znamenalo to, že boli ľudia aj, aj upalovaní za iný názor. To je napríklad príklad Miguela Serveta, to bol veľmi známy človek, vedec, lekár, ale ktorý bol heretik, lebo popieral učenie o trojici a Kalvín ho nechal upáliť v Ženeve, čo, čo, nebolo dobré. Na druhú stranu bol veľmi horlivý, veľmi nadšený, ten jeho vzdelávací systém bol, bol geniálny a k, k tej krutosti toho upálenia, ja, ja chcem povedať, že jednoducho vtedy bola taká doba, aj vtedy obidve strany upalovali odporcov, protivníkov. Dneska máme humanistickú dobu, kedy sa hľadí na ľudské práva, ale vtedy bola taká doba, že keď sa človek stal protestantom, tak na katolickom území ho, ho zavraždili. Trest smrti bol za to, že ľudia vlastnili Bibliu napríklad čo bolo zakázané. Bibliu, Bibliu mohli čítať iba kňazi a tí ju potom vykládali. Samozrejme podľa toho, uh, aká, aká bola oficiálna doktrína cirkvi, ale protestantom šlo o to, aby ľudia Bibliu poznali. Preto, preto boli zakladané teda tie biblické školy a preto bol taký dôraz na vzdelanie. Takže uh, Calvin bol úžasný človek, ale niečo prehnal. Prehnal to, že evanelium je o kázaní Božej lásky a milosrdenstva ľuďom, aj keď sú neveriaci. Evanelium je o tom, že Boh toleruje aj toho, kto sa rozhodne sa neobrátiť. A myslím si, že systém, v ktorom žijeme dneska, to, to znamená demokracia, založená na občanskom princípe, ktorý rešpektuje všetkých občanov, je podľa mňa bližšie Božiemu ideálu ako totalitne nanucovaná viera lebo to potom vedie k tomu, že ľudia sa obracajú zo strachu pred represiou a nie preto, že si zamilujú Boha a milujú ho celým srdcom, celou myslou, celou dušou. A to si myslím, že bola Kalvínova chyba. Ale celkovo ho hodnotím viac pozitívne ako negatívne, lebo to bol človek geniálny a jeho, jeho, jeho učenie, jeho systematizácia vecí a jeho vyučovanie Božiemu slovu je niečím, čo pre mňa osobne je vzorom. Napríklad Kalvín kázal tak, že vykladal Bibliu verš po verši. Že proste otvoril Bibliu, za začal ju čítať a na to kázal. Nikdy si nerobil poznámky. Vždycky kázal bez poznámok a druhí ľudia zapisovali to, čo hovorí. A, a tie kázne boli excelentné. Znamená, že tie kázne, ktoré mal, sú inšpirujúce aj pre dnešnú dobu? Jednoznačne. Jednoznačne. Je tu jedna vec problematická, za ktorú skôr môžu Kalvínovo žiaci ako on sám a to je to radikálne učenie, teda o, o predestinácii, vychá... o no, predurčení, ktoré ho hovorí o tom, že Boh niektorých ľudí predurčuje na spasenie a niektorých na zatratenie. A v podstate slobodná vôľa s tým nemá čo robiť. E, Calvin veľmi zdôrazňoval Božú zvrchovanosť. Čo bolo jednoznačne správne. Boh je zvrchovaný a robí si čo chce. Tak to vládne, dej nám. A dá sa povedať, že aj naše vlastné obrátenie je je výsledkom pôsobenia Božej milosti v našom živote. Ale zároveň Biblia zase hovorí o tom, a toto už žiaci Kalvína nezdôrazňovali v tom tzv. 5-bodovom kalvinizme. Biblia hovorí o tom, že Bože predurčenie sa deje na základe predzvedenia. Že Boh vopred pozná človeka a na základe toho ho predurčuje a preto sa to vôbec nevylúčuje so svobodnou vôľou. Ale to, toto už Kalvin neučil, to hmm. učili teologovia a neskôršie. Um, a slobodná vola človeka není absolútne slobodná, lebo sme ovládaní rôznymi vášňami a vecami, ale Boh sa pozera na náš život a bude náš život súdiť na základe našich rozhodnutí. A preto je potrebné rozumieť aj tomu kontextu slobodnej vole človeka, ale zároveň aj tomu Božiemu predzvedeniu, to znamená, že Boh vopred pozná náš život, lebo on sám stojí mimo čas, a pozera na nás a na základe toho nás vie aj vyvoliť k niečomu, k čomu si nás chce použiť a všetka sláva a všetka čest za to dobré, čo sa deje v našich životoch, patrí jemu. Človek si svoje spasenie nemôže zaslúžiť. Človek ho iba prijíma z Božej milosti a to chcel Kalvin zdôrazniť. Ale zároveň to nie je tak, že je fatalisticky nejako rozhodnuté, kto bude spasený a kto bude zatratený. Lebo církev je povolaná k evangelizácii, k tomu volať ľudí k spaseniu, aby tí sa mohli slobodne rozhodnúť pre Krista. Čo je, čo je ale niečo, čo ten konflikt sa začal objavovať až po Kalvínovi medzi kalvínskymi teológmi a teológmi, ktorí zastávajú tzv. smer armenianizmus, že človek má aj slobodnú vôľu a že aj on musí nejakým spôsobom reagovať na to, aby prijal spasenie. Ale to je možno tiež niečo, čo presahuje vôbec formát tejto relácie, to už je vysoká teológia. Keby si sa pozrel na jeho život s nadhľadom a tak v jednej vete povedal, čo sa podarilo Kalvínovi Urobiť s danou dobou, s danou církvou, alebo aké následky mala mm. jeho reformácia. Kalvin bol brilantný mysliteľ, to znamená, podarilo sa mu veľmi presne pomenovať a zadefinovať veci. V tom bol oveľa lepší ako Lútr. Keď čítate Lutherové spisy, sú dobré, mne sa Kalvinove páčia viac. Čiže v tomto, v tomto je jeho prínos obrovský. Problematické je, že bol taký, taký príliš prísny. A to, a to nie je vždycky dobré lebo vždy je dobré dať miesto Božej milosti a napríklad uvedomiť si, že hnev človeka nepôsobí Božú spravodlivosť a že niekedy ten súd treba ponechať pánovi a nevykonávať tu na zemi Boží súd rukami ľudí. Lebo, lebo Boh je súdca a Boh posúdí život každého človeka. Takže v tom, v tom ten kalvinizmus, ten, ten striktný, prísný ženevský kalvinizmus e, není kompatibilný vôbec s dnešnou dobou, alebo e, s církvou, ktorá, ktorá pozná Božiu milosť. Na druhú stranu vo svojom čase to bolo vynikajúce a tí ľudia boli fantastickí. Ako reformovaní ľudia v podstate založili, založili Ameriku. To boli ľudia, ktorí tam, tam prichádzali ako ako utečenci a tie, tie prvé osady v Novom svete boli v podstate kalvínske. Mm. No ale viedlo to k tomu napríklad, že neskôršie tam boli upalované čarodienice. Kto zná tie ča čarodienické procesy v Saleme, čo samozrejme nebolo dobré. Mm. Hoci čar čarodienistvo je zlé a stará zmluva hovorí, že čarodienistvu nenecháš nažive, ale my sme v novej zmluve kedy milujeme nepriateľov a my sa veľmi páči, čo hovorí Apoštol Pavol a to si možno mal Kalvin uvedomiť v jednej svojej epištole, keď píše a pouča ich o niečom, tak hovorí to, a ak v niečom zmýšľate ináč, aj to vám Boh zjaví. A toto je, toto je ten princíp milosti, ktorá nenanúca presvedčenie silou, ale káže slovo, aby v srdci človeka vznikla viera a tá viera by zmenila jeho život. Božia milosť je obrovská, a kdokoľvek e, teraz možno nás pozera, počúva, není zmierený s Bohom, v dnešnej dobe vám smrť nehrozí, ako to bolo v minulosti, lebo je obdobie milosti, ale samozrejme, že je dobre dať svoj život do poriadku naproti Bohu. Daniel, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to dobré, príjemné a verím, že ľudia majú teraz úplne iný obraz o tej reformácii, ktorá prebieha a ktorá mala veľký vplyv aj na prebudineské kresťanstvo. Presne tak a ja vám ďakujem za pozvanie, lebo je mi cťou a potešením rozprávať o veciach, ktoré sú blízke môjmu srdcu. A vidím, Takže, že, že si z toho nadšený, vidím, ano. že rád o tom rozprávaš. Veľmi rád. A veľmi si nerád, že čas hra proti nám teraz. Áno, žiaľ. Prajeme vám úspešný týždeň, úspešný deň, my sa vidíme znovu o týždeň. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a aj pri pozeraní 20 minútovky sú tie najlepšie dni stále iba pred vami.